Dámy, páni, dovoľte, aby som vás privítal na dnešnej tlačovej konferencii, ktorá je venovaná predstaveniu pilotného projektu participatívneho rozpočtu na úrovni bratislavskej samosprávy. Nech sa páči, slovo má primátor Milan Vtáčnik. Vážené dámy a páni, zásadnou zmenou, s ktorou sme prišli po komunálnych voľbách roku 2010, je myšlienka otvorenej samosprávy, s ktorou sa snažíme zmeniť atmosféru a pomery v meste v tom zmysle, že chceme ľuďom poskytovať viac informácií, ako im poskytovala samospráva v minulých volebných obdobiach, a na druhej strane ich chceme vťahovať do spolurozhodovania o zásadných otázkach života mesta. Je nám jasné, že máme zastupiteľskú demokraciu, to znamená rozhodovať v konečnom dôsledku majú volení zástupcovia, ale chceme do tejto schémy začleniť čo najviac prvkov participatívnej demokracie, teda podieľania sa občanov alebo spolupodieľania sa občanov na rozhodovaní. To je zmyslom zmeny, ktorú sa snažíme nastoliť a ktorú nazývame otvorená samospráva. Keď sa opýtate, ako to chcete urobiť, ako chcete tých ľudí vtiahnuť do spolurozhodovania, jednou z tých odpovedí je aj myšlienka participatívneho rozpočtu. Čo to znamená? Znamená to v praxi toľko, že chceme, aby sa ľudia podieľali na rozhodovaní o časti verejných peňazí, ktoré sa potom stanú súčasťou rozpočtu mesta na príslušný rok. To je participatívny rozpočet. To znamená, o použití časti peňazí sa rozhodne na základe návrhov občanov. Vy sa opýtate, akých občanov? Kto to budú tí občania? To sa vám budeme snažiť vysvetliť, že to budú všetci tí, ktorí sa budú chcieť tohto procesu zúčastniť. Ako sa ten proces formuje do podoby výsledného rozhodnutia, to je asi najťažšia vec na tom participatívnom rozpočte, aby nikto nemal pocit, že bol z toho vynechaný, že nemal možnosť sa zúčastniť, ale na druhej strane, aby tá komunita, ktorá sa chce zapojiť, dospela k nejakému efektívnemu výsledku. Ona musí na konci niečo rozhodnúť a povedať, z 10 projektov, ktoré chceme financovať, odporúčame na prvom mieste ten, na druhom ten, na štvrtom ten. My sme sa dohodli s občianskym združením Utopia, že pre rok 2011, kedy mesto je v zlej finančnej situácii, to naštartujeme pilotným projektom a o ňom vás vlastne dnes chceme informovať, ktorý by rozhodoval o relatívne malom množstve peňazí. Pokúsime sa vyčleniť v septembri 10, maximálne 20 000 eur, o ktorých by sa prostredníctvom tohto mechanizmu rozhodlo tak, ako sa bude rozhodovať neskôr o väčších peniazoch, pretože v prioritách, ktoré sme schválili v zastupiteľstve, sa hovorí o tom, že cieľovo by sme chceli, aby občania rozhodovali až o 1% verejného rozpočtu. 1% rozpočtu by bolo 2,5 milióna eur. To znamená, to sú podstatne iné peniaze, než je 10 000, ale aj 10 000 sa dá rozhodnúť takým spôsobom, že sa vytvorí aktívna občianska komunita, kde každý bude mať právo presadzovať ten svoj projekt, ten svoj návrh a na základe toho, čo sa ukáže ako víťazný návrh alebo víťazné návrhy, tak tie sa budú potom naozaj reálne financovať. Chceme takýto participatívny projekt odskúšať, alebo pilotný projekt participatívneho rozpočtu odskúšať už v roku 2011, aby sme poslancom vedeli predložiť pri schvaľovaní rozpočtu na rok 2012, že áno, tu je reálna skúsenosť, tu je ten participatívny strom, ako to o chvíľu budete počuť. To znamená, tá občianska verejnosť, ktorá sa chce vyjadriť, tá sa sformovala, predložila tieto projekty a funguje to, všetci sú s tým spokojní, nikto nenapáda ten proces a na základe toho môžeme aj v rozpočte 2012 vyčleniť rozpočtové peniaze v takom a v takom objeme. Koľko to presne bude, to v tejto chvíli povedať neviem, pretože práce na príprave rozpočtu 2012 máme rozbehnuté, ale ešte samozrejme nie sú finalizované, čiže nebudem teraz zabiehať do tejto polohy, ale určite počítame s tým, že aj v roku 2012 už toto urobíme ako súčasť prípravy rozpočtu a rozhodovania o verejných peniazoch. Vaša otázka môže znieť tak, že na čo je to vlastne všetko dobré. Ja by som povedal, že je to dobré na to, aby sme naozaj ľuďom dali šancu zúčastniť sa na spolurozhodovaní počas celého volebného obdobia a neodsúvali ich len do polohy, že prídite raz za 4 roky, zvolte nás a my zastupitelia, my volení zástupcov, my už vieme, čo máme robiť. My chceme tú filozofiu otočiť. Áno, prídite voliť, buďte aktívnymi občanmi, ale buďte tými aktívnymi občanmi počas celých 4 rokov a vyskúšajte si, aké ťažké to majú politici, pretože ten participatívny rozpočet v malom
napodobňuje vlastne to rozhodovanie, ktoré musia urobiť poslanci, ktorí sú volení a samozrejme aj primátori, ktorí im predkladajú návrhy, pretože máte veľa cieľov a máte vždy obmedzené zdroje. To je klasická dilema politiky. Ako z tých cieľov vybrať tie priority tak, aby ste to urobili čo najlepšie, čo najviac v prospech toho mesta alebo komunity. Toto v menšom budú robiť občania zúčastnení v tom participatívnom strome, keď dostanú istý objem peňazí. Cieľov, na ktorý by sa tie peniaze dali použiť, bude určite o mnoho viac. A otázka je teraz, ako vlastne rozhodnúť, ktoré tie ciele sú tie prioritné. To znamená, vychováva sa tu aktívna občianska participácia, to znamená porozumenie tomu, aké zložité je o tých verejných problémoch a verejných zdrojoch rozhodovať, pretože či v malom, či vo veľkom, stále je to zložitý problém. Ako vybrať tie priority, ktoré sú pre tú danú komunitu najdôležitejšie. Je jasné, že o rozpočtových peniazoch v konečnom dôsledku vždy rozhodnú poslanci, ale my chceme, aby oni dopredu povedali, že áno, o tejto časti rozpočtu rozhodneme na základe návrhu občanov. Dopredu to ponúknú občanom, takúto dohodu alebo takúto diskusiu s poslancami máme a myslím si, že presvedčiť o tom poslancov, že to bude fungovať, môžeme práve na základe úspešného pilotného projektu. Čiže štartujeme takýto pilotný projekt, predpokladáme, že predtým sa uskutočnia aj nejaké vzdelávacie aktivity, aby sme ukázali, o čom to vlastne je, aby sme každého, kto chce sa tohto zúčastniť, pozvali do toho procesu a od septembra naštartovali vlastne už tú konkrétnu prácu, ktorá bude spočívať v generovaní projektov a v konečnom rozhodnutí, že dobre, tú určenú sumu medzi 10 a 20 tisíc eur pre rok 2011 nasmerujeme tam a tam. Toto by mal byť výsledok a pre nás by to znamenalo, že sme sa pripojili k tým mestám, ktoré tento mechanizmus participatívneho rozpočtu už úspešne použili. Predpokladám, že vás bude zaujímať, ktoré to sú. Ja by som tu len námatkou spomenul Bonn, Hamburg, Paríž, Lisabon, Rím a niektoré ďalšie mestá, ktoré každé z nich si na svoje pomery tú základnú myšlienku upravilo a reálne ju používa vo svojom rozpočtovaní. To znamená, nie je to niečo, čo by spadlo z neba, čo chceme vyskúšať my prví. My sa snažíme pozerať na skúsenosti iných, ale prispôsobiť to samozrejme slovenským podmienkam a povedať, u nás to bude fungovať takto. Takto to chceme urobiť. Bude si to vyžadovať aj súčasťou toho bude diskusia s poslancami, o ktorých chceme presvedčiť o tom, že tá myšlienka je dobrá, že vytvára priestor pre aktívnu účasť alebo participáciu občanov na rozhodovaní. To znamená, preto s ňou ideme a preto jej chceme dať praktickú podobu. Ďakujem pekne. Primátor Milan Vtáčnik. Bratislava je prvá samospráva na Slovensku, ktorá chce premietnúť myšlienku a pravidla participatívneho rozpočtu do svojho života. A to, ako by to malo vyzerať, to už vám predstavia zástupcovia občianskeho združenia Utopia Peter Nedoroščík a Gabriel Lachman. Dobrý deň ešte raz. To, čo by som chcel zdôrazniť, čo sa týka informácií, na začiatku spolu s mestom sme už pripravili webovú stránku. Je to pr.bratislava.sk. Tam nájdete aj základné štruktúry, trochu vám to ukážeme aj v prezentácii na screenshotoch kolega. A takisto tam nájdete celkom slušnú knižnicu už preložených textov o participatívnom rozpočte a takisto anglických publikácií, respektíve publikácií v angličtine, kde tých informácií je havadej až po vlastne expertízy a povedzme vedecké štúdie. V skratke, dotkneme sa trošičku toho, ako vyzerá participatívny rozpočet, ako vyzerá štruktúra a proces. Veľmi jednoducho. Budem skrátkať prezentáciu, je tam toho veľmi veľa, v prípade otázok sa môžeme jednotlivým slajdom vrátiť a v druhej časti povieme, akým spôsobom sa môžu občania zapojiť teraz v tejto chvíli. Takže participatívny rozpočet je dnes súčasťou agendy OSN. Pracuje so dvoma základnými termínmi, a to je dobre správované mesto a transparentná samospráva, pričom dobre správované mesto, to základné kritérium dobre správovaného mesta je, do akej miery otvára samospráva priestor pre občanov, aby mohli nielen monitorovať verejný život, ale aby priamo mohli prijímať rozhodnutia v rámci verejného života. Transparentná samospráva je vlastne o tom, koľko informácií občania môžu zo samotnej samosprávy vytiahnuť. Proces, respektíve mechanizmus participatívneho rozpočtu má dnes 20 rokov. Prvý štart sa začal v Brazílii v roku 1989, čo
Čo sa týka samotnej uskutočniteľnosti a možností, 20 rokov funguje v meste Porto Alegre. Bolo niekoľko rokov, kde občania rozdelili 100% mestského rozpočtu. To mesto má 1,5 milióna obyvateľov. Takže možné to je, realizuje sa to a ako spomínal aj pán primátor, realizuje sa to aj v európskych mestách. Čo sa týka samotnej štruktúry, participatívny rozpočet rozčleňuje vlastne verejný priestor a verejný život na 3 základné časti, a to je občiansky sektor, samospráva, respektíve exekutíva, zastupitelia, politické strany a firemný sektor, kde patria aj záujmové skupiny a lobistické štruktúry. To, čo sa budeme pokúšať v najbližších mesiacoch, čo sa už pokúšame nejaký čas spolu s magistrátom, je rozvinúť vlastne sektorovú časť občiansku, ktorá sa štruktúruje na základe, respektíve občania môžu vstupovať do 2 skupín. Jedna skupina, alebo jeden typ skupín sú teritoriálne, tá druhá sú tematické. Tie teritoriálne, to si môžete predstaviť asi tak, keď sa rozhodnete sa prihlásiť ako občan Bratislavy, tak sa stávate súčasťou vlastne mestskej časti. Trošku hlasnejšie. Tak sa stávate súčasťou mestskej časti, v ktorej žijete, a môžete si vybrať tému, tematickú štruktúru, tematickú skupinu, ktorá vás zaujíma, do ktorej sa chcete prihlásiť, kde chcete dávať návrhy a rozhodovať nejakým spôsobom. To, čo zvyčajne občania v procese participatívneho rozpočtu môžu, je dávať vlastné návrhy v podobe projektov, to je to, čo sa pokúsime v rámci pilotného projektu, respektíve rozhodujú priamo o prioritách, ale zároveň aj dohľadajú na ich realizáciu. Celý mechanizmus participatívneho rozpočtu, to znamená, teda trvá rok jeho schvaľovanie a celý vlastne ďalší rok aj dohľadanie na to, akým spôsobom sa to zrealizuje, a vyhodnotenie prichádza na konci toho ďalšieho roku. Môžeme skákať. Veľmi krátko sa ešte dotknem vlastne procesu. Opäť je to najkomplexnejší model, aký je možné nastaviť. Ak by sa nám niečo také malo podariť, bude to ale trvať samozrejme dosť dlho. Na spodku celého rozhodovacieho procesu v priebehu toho 1 roku stoja tematické a geografické, respektíve teritoriálne skupiny, ktoré prichádzajú s nejakými rozhodnutiami ohľadom investícií, čo sa týka vlastne rozpočtu, respektíve ponúkajú vlastné projekty, vyberajú reprezentantov. Dôležité je zdôrazniť, že reprezentanti, ktorí zastupujú konkrétne skupiny, môžu byť zvolení na jeden jediný rok a nikdy viac sa to už nesmie opakovať. Čím sa zabraňuje vlastne vytváraniu klientelistických väzieb, klientelistických štruktúr a podobne veľmi dobrým spôsobom. Prebieha stretnutie reprezentantov jednotlivých skupín, kde sa prediskutujú konkrétne návrhy tých tematických skupín a geografických skupín. Urobí sa vlastne prvé uznesenie, reprezentanti sa vrátia späť do skupín, opätovne to prediskutujú v tej skupine, vracajú sa späť na tú istú úroveň, tam sa dohodnú už na definitívnom vlastne postupe, na definitívne schválených financiách, projektoch a prioritách, a jednotlivé tematické skupiny a geografické skupiny vyberajú svojich reprezentantov, ktorí už predkladajú konečný návrh na schválenie zastupiteľstva. Skôr než prejdem teda k tým aktivitám, ktoré štartujeme teraz, tak dám slovo kolegovi, aby vám povedal, ako asi vyzerá stránka Peru Bratislava a čo všetko sa tam dá robiť, ako sa možno zapojiť. Dobre, ako Peter naznačil, základná štruktúra participatívneho rozpočtu je participatívny strom, ktorý sa skladá z tematických a teritoriálnych štruktúr. My sme sa rozhodli, že chceme podporiť vlastne ten formálny proces, ktorý bol zadefinovaný v Latinskej Amerike a v západnej Európe ešte nejakým softwarovým nástrojom, ktorý by dokázal zabezpečiť transparentné rozhodovanie, transparentné návrhy a pomohol vlastne jednotlivým členom, občanom efektívnejšie komunikovať a ukladať informácie, o ktorých navzájom chcú rozhodovať. Rozhodli sme sa využiť open sourceový software Liferay. Hlavná motivácia, prečo sme sa rozhodli využiť open source, bola bezplatná licenčná politika, nulová väzba na nejaké korporácie softverové a možnosť znovu opakovateľnosti tohto procesu v iných mestách. To znamená, že iné mestá budú vedieť tento koncept prebrať a bez nejakých nákladov a nárokov na softverové vybavenie opakovať vlastne proces, ktorý v Bratislave chceme otestovať. Ako vidno na screenshote,
Tento software dokáže reflektovať štruktúru teritoriálnych a tematických komunít vo forme samostatných pracovných skupín, pracovných komunít, kde jednotliví občania môžu fungovať na úrovni svojej mestskej časti a postupne návrhy, ktoré si schvália, vyplávajú stále na vyššie a vyššie úrovne a sa dostanú vlastne na politickú úroveň, prichádzajú na schválenie na radnicu. Tu je ukážka, ako vyzerá vlastne nejaký prehľad činnosti určitej tematickej komunity. Dôležitou komunitou alebo dôležitým nástrojom, ktorý chceme využiť v procese participatívneho rozpočtu, sú princípy open data, transparentnej verejnej správy. Zatiaľ sa nám podarilo na ústnej úrovni získať dohodu o tom, že mesto bude zverejňovať maximum informácií ekonomických aj politických. Vďaka týmto informáciám sa zjednoduší potom rozhodovací proces. Tu je ukážka z nejakého samotného pracovného prostredia, v rámci ktorého členovia jednotlivých tematických a teritoriálnych komunít budú vedieť medzi sebou zdieľať informácie. A tu je vidno, akým spôsobom sa budú môcť reprezentovať už samotné tematické štruktúry, budú môcť mať vlastné weby, budú môcť mať vlastný dizajn svojich stránok, v rámci ktorých budú oslovovať cieľovú skupinu občanov a tak ďalej. Teraz prišiel rád na mňa opäť, takže čo chystáme, čo sme pripravili v prvom kole verejnú edukáciu, čo znamená, že buď od budúceho týždňa, alebo vlastne od 1. augustového týždňa začíname tuto na magistráte každý týždeň verejné prednášky, verejné prezentácie o jednotlivých aspektoch participatívneho rozpočtu. Pripravujeme to tak, že sa z toho spravia aj videá a niekedy v septembri chystáme elektronický manuál, ktorý by podal základné informácie o participatívnom rozpočte ako o mechanizme, ale do istej miery už aj reflektoval naše miestne podmienky, aby sme dokázali zakoncipovať to, čo vytiahneme z pilotného projektu, čo sa bude diať v Bratislave, a tým pádom niekedy koncom septembra by vlastne mal byť hotový k dispozícii aj v podobe videí, aj v podobe povedzme knižnej elektronickej manuál, kde akýkoľvek človek, ktorý sa rozhodne, že sa o to zaujíma, ale že by do toho chcel vstúpiť, získa najzákladnejšie informácie, respektíve ak nebude z Bratislavy alebo v inom meste, tak ustáva vlastne prvé know-how na to, aby mohol naštartovať tento proces aj v meste bydliska, kde bude pôsobiť. Čo sa týka samotného pilotného projektu, tu sme začali pracovať už v júli. Postupne oslovujeme jednotlivé či už občianske združenia alebo aktívnych občanov. Vytvorili sme niekoľko tematických komunít, pre ktoré pripravujeme sériu workshopov, konkrétne 4 workshopov. V tom prvom podáme základnú informáciu o participatívnom rozpočte, v tom druhom im sprostredkujeme možnosti, ako môžu elektronicky pracovať s týmto softvérom a akým spôsobom môžu postupovať. Tretí workshop bude venovaný vlastne príprave projektov a štvrtý workshop bude venovaný verejnému zvažovaniu. To znamená, že tá skupina si sama medzi sebou vyberie 2 projekty a 2 reprezentantov, ktorých pošle do ďalšieho kola, ktoré sa potom odohrá zrejme koncom septembra. Aby bolo úplne jasné a zreteľné, výsledkom pilotného projektu, respektíve prvej fázy pilotného projektu by mali byť 4 až 5 tematických komunít, ktoré poskytnú 2 projekty a 2 reprezentantov a spolu s nimi sa potom pokúsime namodelovať vlastne prvýkrát na území Slovenska, prvýkrát v Bratislave proces verejného zvažovania, respektíve deliberácie, teda politického mechanizmu, ktorý je pre participatívny rozpočet kľúčový. Rátame s tým, že niekedy v októbri, možno v novembri by sa víťazné projekty predložili na schválenie zastupiteľstvu a koncom roka podáme čo najširšie možné informácie o tom, akým spôsobom pilotný projekt dopadol a aj na základe toho vlastne potom budeme pripravovať rok 2012. Zase predávam slovo kolegovi o spôsobe, akým sa možno zapojiť tu a teraz. V súčasnosti vlastne budujeme skupinu tých 4 alebo 5 tematických participatívnych komunít, ktorých témy sú ešte otvorené. Základné sme zadefinovali, ale myslím si, že
zo strany občanov prídu ďalšie návrhy. V rámci týchto komunít vznikli internetové komunity, do ktorých sa dá pripojiť. Na nasledujúcom slajde ukážem nejaký základný postup. Postupne, ak sa budú komunity plniť občanmi z jednotlivých teritoriálnych oblastí, budú vznikať teritoriálne komunity, v rámci ktorých sa budú dať robiť špeciálne pohľady na dané témy z teritoriálneho hľadiska. To znamená, že na teritoriálnej úrovni nebudete zahltení všetkými informáciami z celého mesta, ale budete schopní vlastne využívať nástroje vzájomnej participácie na definovanie aj iných tém, ako sú témy rozpočtu. Jednotliví obyvateľia si budú môcť behnúť, povedzme, témy občianskych iniciatív alebo nejakých protestných akcií alebo petícií a tak ďalej. Čiže ten rozsah, ktorý chceme zasiahnuť, je širší ako je samostatná téma rozpočtu. Chceme sa dostať do rozsahu vzájomnej občianskej komunikácie na úrovni mesta. Mnohé projekty, ktoré budú vznikať, nedostanú priestor financovania v rámci rozpočtu, ale očakávame, že tieto projekty sa takisto budú môcť financovať z iných zdrojov, ako sú zdroje Európskej únie, jednotlivých nadácií a podobne. Tento proces sa budeme snažiť ako Utopia maximálne podporiť a pomôcť jednotlivým projektom nájsť financovanie, napriek tomu, že mestská pokladňa je teda prázdna a tak ďalej a tak ďalej. Zapojenie prebehne ešte formou verejnej edukácie. Tí občania, ktorí nebudú mať záujem sa zapojiť priamo do projektu, ešte stále môžu chodiť na verejné akcie, ktoré budú prebiehať, a takisto na workshopy, kde sa bude postupne budovať skupina ľudí, ktorých zaujíma táto téma. Samotné pripojenie do elektronickej participácie bude možné na spomínanej stránke pr.bratislava.sk, v rámci ktorej je sekcia Ako sa môžem zapojiť. Vyplníte tam formulár, je tam jednoduchý návod, akým treba prejsť. Vyberiete si komunitu tematickú, do ktorej sa chcete pripojiť. Následne budete kontaktovaní administrátorom, alebo ak tie motívy, ktoré tam napíšete, budú dostatočne jasné, tak sa stanete automaticky členom tejto pracovnej komunity a môžete začať spolupracovať s týmto projektom. To je asi všetko, čo sme chceli povedať. Občianske združenie Regióny.sk. Ja som sa chcela spýtať, ste participatívny rozpočet predloží tá komunita na schválenie mestskému zastupiteľstvu v rámci rozpočtu. A teraz, či to bude pre to mestské zastupiteľstvo záväzné, alebo sa môže stať, že to, čo navrhnú občania v rámci celého tohoto procesu, mestské zastupiteľstvo neschváli. Na to by som vám odpovedal ja, pretože si myslím, že to súvisí s mechanizmom, aký je dnes nastavený. Rozhodovať o rozpočtových peniazoch môžu len volení zástupcovia. To je schválené v zákone. To znamená, teoreticky sa môže stať, že to neurobia, že to neschvália, ale my by sme chceli dosiahnuť to, že zástupcovia pri schvaľovaní rozpočtu povedia, vyčleňujeme čiastku, a teraz som povedal, že neviem na rok 2012 povedať, že akú, o ktorej rozhodneme dodatočne na základe návrhov občanov. A tým pádom vkladajú dôveru do rúk občanov. Ak ten mechanizmus tvorby toho rozhodnutia bude dostatočne transparentný, zrozumiteľný a nespochybniteľný, ja si celkom neviem predstaviť, že by odmietli volení zástupcovia to, čo im ponúkajú občania. Ak to bude inak, tak to môže byť diskusia, čiže v konečnom dôsledku vždy tú ruku za použitie verejných peňazí musí zdvihnúť poslanec, ktorý má na to mandát, pretože tak hovorí zákon. Čiže o každom eure, keď to tak poviem obrazne, musia rozhodnúť poslanci. Bez nich sa to nedá urobiť. Čiže teoreticky to pripúšťam, v praxi si to celkom neviem predstaviť. Ak bude dopredu jasné, že ten mechanizmus je taký, ako som povedal, transparentný, zrozumiteľný, nespochybniteľný. A my si to chceme teraz vyskúšať na tom pilotnom projekte, aby sme poslancov v decembri, keď budeme schvaľovať rozpočet na rok 2012, vedeli povedať, pilotný projekt dopadol dobre, je taký, ako som povedal, vyčlente prosím takú a takú sumu v rozpočte 2012, o ktorej sa bude rozhodovať týmto spôsobom, pretože už ten mechanizmus poznáte, už viete, ako to bude a potom teda môžete na základe toho rozhodnúť. Toto je cieľ pilotného projektu. Ukázať, že to ide, že to nie je pre nejakú úzkú skupinu, ktorá sa tu sformovala, že tu na kolegovia z Utopie
si povedia, však si teda rozdelíme 10 000 eur, to by bolo ten zlý príklad. Tam si myslím, že by to skončilo zle, ale vôbec toto nie je cieľom. Je to postavené úplne inak, je to otvorené, pozýva to a pozývame aj touto tlačovkou každého, kto sa chce zúčastniť na spolurozhodovanie o problémoch mesta. Zrejme na to 10 000 eur nebude stačiť, to nám je všetkým jasné. A už tu bolo povedané, že sa vygenerujú myšlienky, nápady, ktoré si možno osvoja poslanci a včlenia ich do riadneho rozpočtu. Veď to sa budeme učiť spolu žiť, aktívni občania a poslanci. Doteraz to tu tak nebolo. Doteraz rozhodovali volení zástupcovia, tá komunikácia s tými občanmi vlastne nebola. Tu sa otvárajú veľké možnosti, ktorých dosah dnes ešte nevieme možno ani domyslieť. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči ďalšie otázky. Teatri. Dobrý deň, vám televízia Teatri. Ja by som sa chcela opýtať, že koľko bude mesto stáť spustenie toho projektu? To, čo som povedal, my sa pokúsime vyčleniť v tomto roku peniaze, ktoré by mali byť v zásade rozpočtové, ak nebudú. Pokúsime sa získať darcu, ktorý ich daruje mestu práve na tento účel. To znamená, chceme vyčleniť reálne peniaze, bude to 10, 15 alebo 20 000 eur. Čiže my do toho ostatného nevkladáme vôbec nič. To berieme, že je občianska aktivita, ktorú štartuje občianske združenie Utopia ako nositeľ tej myšlienky, ale otvárajú práve prostredníctvom toho softveru, ktorý ste tu videli, pre každého, kto sa chce zapojiť. Čiže žiadne ďalšie náklady to mesto stáť nebude. Tak o tom uvažujeme, aj preto, že občianske združenie Utopia, to tu nezaznelo, má na podporu tejto myšlienky grant, ktorý môže financovať tú edukáciu, tie workshopy, ktoré sú, čiže nie je to potrebné financovať z verejných zdrojov. Naša ambícia je taká, že v dlhodobom hľadisku by sme boli veľmi radi, ak sa nám podarí naozaj zaktivizovať dostatočný počet ľudí a nielen v Bratislave, ale aj v iných mestách, aby sme sa vôbec zaoberali otázkou zmeny zákonov, ale bavíme sa o horizonte samozrejme niekoľkých rokov. Nech sa páči. A potom sme... Nikoličová občianske združenie, ktoré sa volá Združenie občianskej sebaobrany. Ja by som na autorov projektu poprosila, teda dala takúto otázku, poprosím odpoveď. Tie tematické komunity majú v tomto štádiu ešte neohraničený výber tém. Napadali takto ad hoc napríklad životné prostredie, starostlivosť o ňom v Bratislave, život seniorov v Bratislave. Budete to potom nejakým spôsobom selektovať, pretože tých návrhov môže prísť nekonečne veľa. My sme pripravili vlastne 5 základných tematických, 2 z nich ste vymenovali. Čiže snažíme sa natiahnuť seniorov a snažíme sa natiahnuť aj životné prostredie, lebo to sú veci, ktoré považujeme za kľúčové. Hovoríme teraz o pilotnom projekte, nie o priebehu vlastne už participatívneho rozpočtu. Tam sa pokúsime v rámci pilotného projektu postaviť 5 tematických komunít. Akým spôsobom sa to bude rozvíjať už v procese samotného participatívneho rozpočtu, otvárajú sa nám dve možnosti. Buď budeme, takto sme to zvážili aj v pilotnom projekte. Na jednej strane môžete kopírovať jednotlivé odbory magistrátu, kde zoberiete služby pre občanov, čo sme takýmto spôsobom aj spravili pri 2 komunitách. Na druhej strane môžete reflektovať vlastne otázku reprezentatívnosti, čo sa týka už sociológie a podobne, a tam sa bavíme teda o populačných skupinách. A druhú časť tých tematických komunít sme zobrali presne takýmto spôsobom a rozhodli sme sa pre tematickú skupinu seniorov a pre tematickú skupinu mládež. Nech sa páči, sme? Či ešte si chcel? Nech sa páči. Ten samotný mechanizmus participatívneho rozpočtu má ten širší kontext, o ktorom som hovoril, to je ten participatívny strom. Ten sa nám podarilo v súčasnosti už rozvinúť povedzme na širšie územie. My sa bavíme v súčasnosti s partnermi v Českej republike, povedzme o štarte participatívneho stromu, spoločného participatívneho stromu československého ako takého. Takisto sa bavíme s ďalšími zástupcami z ďalších miest na Slovensku. Takže my očakávame, že tematické komunity budú postupne rásť podľa toho, akí partneri sa budú postupne pridávať. A jednotlivé tematické komunity chceme bežať v podstate v prieniku. To znamená, že otázku, ekologických tém a podobne chceme riešiť na úrovni Československa minimálne, lebo máme veľmi podobnú legislatívu. To isté otázku, života seniorov v mestách, takisto chceme riešiť ako československú otázku, s tým, že bude možný pohľad lokálny až na mestskú časť, ale takisto bude možné sa pozrieť na danú tému z toho globálneho pohľadu z Československa. Takže tie dobré nápady a projekty, ktoré budú bežať povedzme v Prahe alebo v iných českých mestách, sa budú dať preberať u nás a naopak. To je vlastne pointa tohto projektu.
Nech sa páči, Sme. Dobrý, Robertová Sme. Mňa by zaujímalo, vy píšete, že chcete tento objem prostriedkov navyšovať, takže aký je váš cieľ? To 1% bude budúci rok a potom? A ďalšia otázka by bola, že či nechcete prísť s nejakou zákonnou iniciatívou, aby to bolo aspoň v Bratislave, aby sa to týkalo. A potom ešte možno otázka na utopiu, že či v Porto Alegre sú potom potrební poslanci, alebo či sa neznižovali ich počet. Nech sa páči. Ja vám poviem možno skúsenosti k tej poslednej otázke. Európske mestá skôr uvažujú o tom, že teda to konečné rozhodnutie je na poslancoch. Pokiaľ som si ja čítal nejaké materiály, ktoré nám kolegovia odporúčili ako skúsenosti z miest, povedzme nemeckých, kde je to dostatočne rozšírené, tak tamto konečné rozhodnutie držia v rukách poslanci, podobne ako je to u nás. Je to otázka nastavenia. Ako ten zákonodarca povie, že dôveruje tým občianskym rozhodnutiam. Myslím si, že nejaká zákonná úprava je ešte ďaleko. My tu vlastne skúšame naštartovať proces, ktorý keď bude jasný, presvedčivý, zrozumiteľný, asi by nebol problém presvedčiť aj poslancov Národnej rady. Urobte zmenu a vyčlente to, že časť peňazí bude odtiaľ a odtiaľ. Zatiaľ sú všetci opatrní. Ja som mal v programe volebnom, a poviem to nahlas, pretože takto tam je napísané, že vyčleníme 1%. Do priorit sa dostalo, že postupne vyčleníme 1%, pretože 1% v rozpočte mesta, ktoré má problémy s financiami, teda uvoľniť 2,5 milióna a povedať, že tie pôjdu bokom a o nich rozhodnú občania a občania povedia za to, že teda budú ich smerovať povedzme na nejaké lokálne ciele, ale vy potrebujete riešiť aj celomestské problémy, tak tá suma je na prvý pohľad veľká. Poslanci povedali, dajme tam slovo postupne, čiže keď poviem úprimne odpoveď na vašu otázku, nečakám, že už v roku 2012 to bude 1%. Budeme sa postupne snažiť zvyšovať tú sumu, tak aby sme ukázali, že to nie je o sume. To je o tom, ako sa nám podarí vybudiť tú aktivitu občanov a keď im dáme k dispozícii 50, 100 tisíc, 500 tisíc eur, rozhodnú rovnako transparentne, zodpovedne, len tých financovaných projektov bude viac, možno budú aj väčšieho rozsahu, ako keď sme im dali k dispozícii 10 tisíc a takto by sme sa chceli blížiť k tej sume 1%, ktorá dnes by bola niekde na úrovni 2,5 alebo 2,8 milióna eur. Takže postupne. To slovo zvýrazňujem, tak je to napísané v prioritách a je to po vzájomnej dohode s poslancami, kde sme o tomto mechanizme diskutovali, povedali, áno, vieme si to predstaviť, znie to zaujímavo, ale nevieme do toho skočiť, tak povediať, s rovnými nohami. Utopia? My som asi heslovite naznačil, že aká je situácia v Porto Alegre a ako tam približne prebehla. V skutočnosti na začiatku to bola aktivita politická, prišla tam nejaká jedna politická strana, ktorá štartla vlastne túto myšlienku a stala sa z toho občianska aktivita. Čo sa týka legislatívy, v Porto Alegre nie je upravená legislatíva. Oni idú podľa starej legislatívy, dá sa povedať, obdobné ako beží u nás. To znamená, že o rozpočte rozhodujú poslanci, ale ten tlak a legitimita toho procesu tvorby toho participatívneho rozpočtu vlastne vyformovala už vlastne obsadenie poslancov ako takých. To znamená, že poslanci, ktorí sedia v tom zastupiteľstve, sú v podstate zástupcovia participatívneho stromu ako takého. A takisto tento proces postupne vlastne vytvoril ten stav, že rozdeľujú momentálne 100% týmto spôsobom. Takže v podstate bolo to uchvátenie toho politického prostredia touto občianskou aktivitou ako takou. Čo ešte je zaujímavé, tak množstvo ľudí, ktorí participujú v Porto Alegre, sa hýbe medzi 11 až 15%. Čo sa týka prieskumov verejnej mienky, obyvateľstvo tohto mesta, 1,5 milióna ľudí, považuje túto skupinu za legitímnu. Takže asi to sú to základné fakty, čo dáva odpovede na vaše otázky. Nech sa páči ďalšie otázky. Dámy a páni, ak nemáte ďalšie otázky, dovoľte, aby som v prvom rade veľmi pekne poďakoval vám za účasť na dnešnom briefingu. Zároveň dovoľte, aby som poďakoval primátorovi mesta Milanovi Vtáčnikovi a taktiež pánovi Petrovi Nedoroščíkovi a Gabrielovi Lachmanovi z občianskeho združenia Utopia. Ďakujem veľmi pekne a ešte všetci traja páni sú vám k dispozícii po tlačovej konferencii, ak by ste chceli individuálne rozhovory. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne a potom príjemný víkend želám. Veľmi dobre to bolo, pán.